Sme ďalej v tejto sérii, ktorú sme nazvali Odlišný. A v podstate táto séria Odlišný je založená na najjednoduchom presvedčení cirkvi, že Boh si v Ježišovi Kristovi vytvára a zhromažďuje svoj nový ľud a cez tento nový ľud naplňa všetky svoje dobré zámery s týmto svetom. Tento Boží nový ľud je však iný, odlišný, svätý, ako sme spievali tej prvej piesni, ako zvyšok sveta alebo kultúry, v ktorej je. A vytvárame príjemne voňavú alternatívu tomu, čo je okolo nás. Čo je teda okolo nás? V tejto sérii budeme rozprávať o rôznych aspektoch tejto kultúry a sveta, v ktorom sme, a dneska budeme hovoriť o tom svete, alebo o takom aspekte sveta okolo nás, a to je to, že tento svet okolo nás je apatický, alebo ako niektorí to nazývajú, že je typický svojim apateizmom. Ak neviete, čo je apateizmus, alebo neviete, čo to znamená, že byť apatický, tak mám pre vás definíciu kapely Slobodná Európa, ktorá má piesň, ktorá sa volá rovnako ako naša dnešná kázeň, apatia. Nezáleží mi na živote, apatia. Na škole, fakt tak ide, na škole ani na robote, apatia. Nezáleží mi na slušnosti, apatia. Ani na tejto spoločnosti. Super. Tiež by sme aj kresťanské piesničky tak poznali. Refrén je veľmi ľahký, 4-krát sa tam opakuje, zo všetkého je mi zle, to nebudeme hovoriť, a je druhá slova. Kašľam na všetky povinnosti, nezáleží mi na budúcnosti, nezáleží mi na sexe, ani na tomto texte. Tak to je definícia apatie podľa kapely Slobodná Európa. A múdrejší ľudia, alebo teda odborníci, psychológovia definujú apatiu ako stratu motivácie, iniciatívy, vôle, citu alebo záujmu o okolie alebo akékoľvek podnety, ktoré prichádzajú z okolia. Možno to poznáte najviac medzi tínedžermi, ktorí hovoria veci typu je mi to jedno, na ničom nezáleží, kašlem na to, na čo sa snažiť, aj tak je všetko, na nič. A my dospelí, starší, možno prežívame apatiu, keď premýšľame nad politikou. Čo je však horšie, alebo tragickejšie je to, že my ako kresťania dokážeme byť rovnako apatickí. Rovnako môžeme strácať motiváciu, iniciatívu, vôľu, môžeme byť rovnako tupí voči podnetom, s ktorými k nám Boh prichádza. To isté sa nám môže stať. Čo je však veľmi akože tragické a smutné, lebo kto iný by mal byť vášnivý a nie apatický, ak nie my kresťania. Evangelium je veľmi ľahké a priame voči nám. Boh, ktorý stvoril tento svet, prišiel Ježišovi na tento svet, aby nás zachránil pre neho a pre jeho večné kráľovstvo z milosti. Urobil nás súčasťou jeho zámerov a my môžeme žiť pre niečo väčšie, čo presahuje čokoľvek na tomto svete, čo si môžeme predstaviť. A on nás tam dovedie. My môžeme byť motivovaní, neapatickí, môžeme byť iniciatívni ako nikto iný na tejto planete. Napriek tomu vieme byť apatickí. Skúste sa spýtať sami seba, či už ste kresťania alebo nie, či by ste sa definovali alebo opísali sami seba ako vášnivú osobu. Ja mám problém sa takto opísať a preto ja som rád, že aj túto kázeň ukážem hlavne sebe. Možno si poviete, ja nie som ten typ, aby som bol vášnivý. Ja som inžinier, hlava študovaná, nechajme to pre snílkov, slniečkárov, ktorí môžu byť vášniví a zapálení pre niečo, ale ja som vedec. Nezaťažujte ma nejakú vášňu a nechajte ma v mojej apatii. Možno si poviete, že vyrástol som z toho. Keď som mladší a nový kresťan, tak ja som vášnivý ako malo kto, ale teraz som už dospel, viem, ako to je. Nechajte ma v mojej apatii. Ako však sme sa ocitli v tejto apatii svet okolo nás, ale aj my ako kresťania. Moja odpoveď má v podstate len dve je dvojitá. Jedna je tá, že sme hriešni. Nie sme takí, aký by sme mali byť z Božieho pohľadu. A druhá je tá, že druhá časť tej odpovede je, že sme deťmi svojej doby.
Apatia je vzduch, ktorý dýchame, bez toho, aby sme si to uvedomovali. Tak skúsme chvíľu sa zamyslieť nad tým, že čo je ten vzduch kultúry alebo doby, ktorej žijeme. Jednou z takých charakteristík našej doby je, že je sekulárna a pluralistická. Prvýkrát asi v histórii ľudstva a žijeme vo svete, ktorý už nepotrebuje Boha na to, aby vysvetlil svet okolo seba. To znamená, že žijeme v sekulárnom svete alebo v sekulárnej dobe. A keďže žijeme v tejto sekulárnej dobe, tak máme na výber kopec ďalších vysvetlení sveta. To je ten pluralizmus. Môžeme si vybrať vedecké vysvetlenie sveta, môžeme si vybrať náboženské vysvetlenie sveta. Ak si vyberieme náboženské vysvetlenie sveta, tak si môžeme vybrať možno aj stovky náboženstiev, ktoré nám vysvetlia, že to ich náboženstvo je to práve. Ak sme sa mali v tom postivo zorientovať, tak sa musíme postivo zaoberať každým z týmto možných vysvetlení a potom sa môžeme správne a zodpovedne rozhodnúť. Nikto však na to nemá čas, nie je to ani možné, tak preto ostaneme apatickí. Nikto to nemôže vedieť, nezáleží na tom. Sekularizmus a pluralizmus. A ďalšou takou typickou známkou našej doby je to, že žijeme v dobe mimoriadnej prosperity. To znamená, že žijeme vlastne pohodlné životy. Bolesť, starosti a nepohodlie vieme otlačiť vďaka prosperite úplne stranou. A ak žijeme životy, ktoré sú bez bolesti a bez nejakých väčších problémov, potom nesme nutení si klásť ťažké životné otázky. Odkiaľ som? Na čo som tu? Má to všetko zmysel? Mám vôbec prečo žiť? Mám prečo zomrieť? To všetko nás robí prosperita a aj v tejto prosperite sa stávame apatický. To posledné, takú poslednú známku doby, o ktorej by som chcel hovoriť, je, že sme zanepráznení. A zanepráznení technológiami. Neviem ako vy, ale ja viem, pre mňa je veľmi jednoducho mať životný rytmus taký, že prvá vec, ktorú spravím po zobudení, je, že zoberiem mobil. A posledná vec, pred tým, že idem spať, je takisto mobil a scrollujem. Z toho mobilu na mňa vyskakuje množstvo podnetov a informácií a je problém sa zorientovať v tom, čo je v podstate triviálna vec alebo naozaj podstatná. Keď scrollujete mobil alebo sledujete správy, tak môžete sa dozvedieť dôležitú vec, že na východ od nás vypukla vojna. A takisto sa môžete dozvedieť, že v Bojniciach sa narodila krásna nová pandička, ktorej chutí bambus. A všetko vyzerá strašne dôležité. A súčasťou tohto problému našej zanepráznenosti s technológiami je to, že sa nám môže zdať všetko úžasné, ako tá Lego postavička Everything is awesome. A to jedno, že čo to je, o tom môže aj tá panda, môže to byť nový liek na rakovinu, čokoľvek, všetko je awesome. Vo svete, kde je všetko awesome, kde je všetko úžasné, nakoniec nie je nič. Nakoniec nie je nič úžasné a ostane nám apatia. Ale keby sme nežili v tomto svete, tak aj sami v nás je dostatok koreňov apatie. Jedným takým koreňom apatie je nezaujmu, môže byť smútok alebo sklamanie. Každý z nás žije svoje životy a zažil nejakú možno tragédiu, stratu, chorobu, problém, ktorý navždy zmenil jeho život. Stalo sa to aj tebe? Niečo stalo v svojom živote a tvoj život už odtedy nie je taký, aký bol, a myslíš si, že už ani nikdy nebude. Proste, už to nikdy nebude dobré. To je apatia zo smútku a straty. Potom my sami, ako deti svojej doby, máme veľký problém s osobnou disciplínou. A nevieme byť dosť na seba tvrdý a zámerný dosť dlho na to, aby sme naozaj niečo budovali a niečo dosiahli. Vieme to a preto len potom sklzneme do apatie. Aj tak to nedám, je to príliš ťažké, takýto záväzok neviem na seba vziať. Necháme si tak, ako sú. Nemá to zmysel. Apatia. Potom sme tiež krehkí. A to o tom by som rád hovoril, lebo je to veľký môj problém. Do apatie, do straty záujmu, ja skrývam svoj strach zo zlyhania. Viem, že nie som dokonalý, viem, že mám svoje slabosti a preto radšej ani sa do ničoho nepúšťam, nič neotváram, nič si
nejaké ciele si nevytyčujem, ostáva mi stará dobrá apatia. A posledné, a bezsilnosť. My vieme veľmi ľahko žiť svoje životy bezsilne, pričom vieme, že veľké ciele nadchýňajú ľudí. Keby ste mi nespovedali, Jan, o 2 roky ideš na Mount Everest. Vám zaručujem, že začnem behať každý deň so sačkom na hlave, aby som si zvykol na nedostatok kyslíka, aby sa pripravil na ten výstup. Keby som mal tento cieľ pred sebou. Lenže nám chýbajú ciele, tak nám ostane apatia. A s tým máte možno tiež skúsenosti. Čo však o apatii hovorí Biblia, alebo teda ako sa na ňu pozrie ako kresťania? Ten dobrý postoj je, aby sme sa to pozreli ako na hriech. Hriech voči Bohu. Hriešnosť apatie spočíva v tom, že je to strašne zákerný a skrytý druh modlárstva, uctievania iných božstiev alebo iného Boha. Ak nám sa rokmi stane Boh neobdivuhodný, nenačenia hodný, je veľmi pravdepodobné, že sme začali uctievať Boha, ktorý neexistuje, nejakú modlu. A preto je apatia hriechom. Ako však naložiť s hriechom? Ako ty a ja môžeme naložiť s hriechom v našom živote? No tak ako s každým iným hriechom. A to sú 2 veci. Je to viera a pokánie. A ja by som sa začať tou vierou. Chcel by som vám priniesť podľa mňa jeden z žalmov, ktorý hovorí o tejto viere, aby nás to pozbudilo. Ak máte Biblie, otvorte si žalm 63. Ak máte tie hnedé a zborové Biblie paradoxu, tak je to na strane 567. Žalm 63, strana 567. A ak ste ho našli správne, tak prvá veta by mala byť Dávidov žalm, keď bol na Judskej púšti. Žalm 63 a strana 567. Dnes z toho prvého verša, z prvého riadku sa dozvedáme, že je to Dávidov žalm, ktorý keď bol na Judskej púšti. A vieme z dejín, alebo teraz príbehu Dávida, že on bol na púšti len vtedy, keď ho niekto naháňal, keď bol v vyhnanstve. Dávid bol slúbený, pomazaný, určený kráľ, korunovaný kráľ Izraela, lenže dvakrát v svojom živote bol na púšti, keď ho prenasledovali, keď bol doslova vyhnaný z trónu, alebo mu nebol dovolené zasadnúť na trón. V tejto situácii napísal Dávid viacej žalmov a niektoré sú naozaj volaním o pomoc, ale tento je iný. Tento žalm není trúchlivý, ale je vážny. Druhý verš začína týmito slovami. Bože, ty si môj Boh. Pre Dávida Boh není len Boh, ale pozná ho osobne a dôverne. Volá ho môj Boh, nie nejaký obyčajný Boh, ktorý ďaleko a nedosiahnutelný. Je to jeho Boh. Ďalej opisuje v ďalších riadkoch opisuje to, ako ho vníma a hlavne to, ako po ňom túži. A sledujte so mnou tie ďalšie riadky. Hľadám ťa za úsvitu. Moja duša práhne po tebe túži moje telo, ako suchá a pustá zem bez vody. Ešte niekedy používame slova, že hľadám. Možno ešte, keď sme fakt rozohnení, povieme slovo túžim po tebe, alebo po niečom, ale neviem, kedy ja som naposledy v reálnom živote použil slovné spojenie, že moja duša prahne. Takto Dávid túži po svojom Bohu. Hľadá ho, prahne po ňom, ako zem bez vody. Čo je teda tento jeho Boh zač, ktorého tak volá? Tretí verš nám odhaluje, čo o ňom Dávid vie, o tom jeho Bohu. Tretí verš hovorí toto. Tak ťa chcem uzrieť vo svätyni, aby som videl tvoju moc a slávu. Uprostred tejto ťažkosti, ktoré Dávid je, neprosí o pomoc alebo porážku nepriateľov v prvom rade, ale túži potom, aby mohol vidieť a stretnúť Boha, ktorého považuje za mocného a slávneho. Ináč povedané, obdivovného, nádherného, na ktorého sa môže pozrieť s údivom a s vášňou. Ako raz niekto múdrejší
dejinách cirkvi povedal, že na Bohu niečo oveľa zácnejšie a nádhernejšie, než len to, že On dokáže splniť naše potreby, alebo že benefity, ktoré poskytuje, sú nižšie proti tomu, kým Boh naozaj v skutočnosti je. A to presne hovorí tu na Dávid. To, čo chcem v tejto situácii, keď mi je ťažko, kedy by som mohol byť apatický, ak chcete, chcem vidieť tvoju moc a tvoju slávu. To mi dopraje, aby som teba mohol vidieť. To mi stačí. Tak sa možno už chvejeme, že tak čo je tento jeho Boh zač? Že v tejto situácii mu stačí iba on, nič viac. Štvrtý verš je ten verš, na ktorom by sme chceli, aby sme zastali a ho zožuli najviac, ako sa len dá. Štvrtý verš hovorí toto. Veď tvoja milosť je lepšia ako život. Pre Dávida je jeho Boh nádherný a krásny tým, slávny a mocný tým, že je milostivý a že táto milosť je lepšia ako život. Keď hovorí, že je lepšia ako život, tak ty myslí to, že je to lepšie ako akýkoľvek pôžitok, ktorý mu môže poskytnúť tento život. Možno poznáte Bibliu a v Novej zmluve máme také podobenstvo, že o chlapíkovi, ktorý našiel poklad na poli a bol ochotný všetko predať, aby kúpil to pole, na ktorom je poklad. Proste ten poklad na tom poli bol vzácnejší než čokoľvek iné. To aj hovorí Dávid. Tvoja milosť je lepšia ako čokoľvek iné, akýkoľvek pôžitok, ktorý poskytuje tento život. Čo je však na tejto milosti také špeciálne, že proste Dávid, toto mi stačí. Slovo, ktoré tu Dávid použil v hebrejčine, je slovo chesed. A toto slovo budem veľa použiť ešte, ale toto slovo je v biblickej teológii, alebo v Biblii je ako bujón. Že keď to dlho varíte a žujete, tak z neho navaríte chutnú polievku, lebo to nie len, že milosť a bodka. Môžete nájsť dlhšie a kratšie definície tohto pojmu, ale v podstate to hovorí o ničím nezaslúženej vernej Božej láske voči svojmu ľudu. Ničím nezaslúžená, verná, lojálna Božia láska voči jeho ľudu. Toto Dávidovi stačí. Toto ho naplňa nadšením, že tohto Boha môže vidieť, stretnúť uprostred jedných najťažších chvíľ svojho života. Je množstvo príkladov v Biblii, kde môžeme viac precítiť tento chesed, túto Božiu lásku a milosť, o ktorej Dávid hovorí, ale ja som vybral jeden. Je z proroka Ozeáša. Ak si nikdy nečítali ten príbeh, tak je to taký príbeh, o ktorom by som si ja prial, aby bol len alegóriou, ktorá sa nikdy nestala, ale stala sa. Je to skutočný príbeh. Tak, ako to už býva v starej zmluve, z časti Biblie, ktorá bola napísaná pred tým, než prišiel Ježiš, Boží ľud, Izrael, úplne odpadol a nežil tak, ako mal. Žil tak, keby Boha nebolo a robil hanbu svojmu Bohu v podstate. Až Boh prichádza s posolstvom, že prichádza súd. U Ozeáša toto posolstvo bolo hrané posolstvo a všetci, čo sa pozerali na Ozeášov život, mali vidieť, čo si Boh myslí a čo chce spraviť. Ako to prežíva, toto odpadnutie Izraela od svojho Boha. Prišiel deň, kedy Hospodin prehovoril a Boh prehovoril k Ozeášovi a povedal mu: vezmi si smilnú ženu. Smilnú ženu, rozumej, prostitútka, šľapka a ďalšie silný ma, ktorá vás napadnú. A kde vás napadnú, aby sme prežili tú bolesť, tú hrôzu toho, čo od neho chcel. Vezmi si smilnú ženu a maj deti zo smilstva. Týmto začína tento príbeh. A vysvetlenie: lebo krajina strašne smilní, odvratila sa od Hospodina. Tento príbeh mal byť otvornou knihou pre všetkých, čo sa pozerajú. Boh je manžel, Izrael je jeho manželka a tento Izrael jeho manželka je neverná. Zapredáva svoje telo ako posledná prostitútka, na ktorú si môžete spomenúť. A toto chce od Ozeáša, aby spravil, aby to bolo všetkým jasné, ako hlboko odpadol Izrael. A mohli by sme si povedať, tak to by mohlo stačiť. Toto je úplne jasné, čo si Boh myslí a čo prežíva pri tom. No, prichádzajú deti. Prvý sa narodí syn, ten sa volá Jezreel,
A to je v podstate len meno údolia, v ktorom Boh sľubuje, že tak ako vy ste poradili ľudí v tomto údolí, ja vás tak zničím. Každý deň, keď sa niekto pozná tohto syna, tohto proroka, ho vedieť, takto Boh zničí náš. Potom sa narodí ďalšia cela, dcera, volá sa Loruchama. Táto cerenka, jej meno v podstate hovorí, že sa Boh už nezmiluje. Lo, zápol, rucha, milosť, Lo, rucha, Boh sa už nezmiluje. Žiadna milosť. Potom sa narodí syn, ten sa volá Lo a my. Už to viete, Lo je zápol a my je ľud, čiže už žiaden ľud. V podstate, keď to všetko dáme dokopy, tak Boh, ktorý slúžil v súdu vernosť svojmu ľudu, že ho bude milovať do konca, že on bude jeho ľudom a bude jeho Boh, že Izrael bude jeho ľudom a on bude jeho Bohom. Tento Boh sa teraz rozvádza so svojim ľudom. Zničí vás žiadna milosť a žiadny ľud. Koniec. Ale v tomto príbehu prichádza jedno ale, ktoré sa dá pre mňa ako preskočiť, keď Boh keby sľubuje Ozeášovi, že cez malý zostatok pokolenie Júdu, on si zachráni tento svoj ľud a potomkovia tohto Júdu budú mať nové mená. A toto sú tie mená. Deti živého Boha. Synovia sa budú volať môj ľud a dcery, čo asi viete, omilostená. Boh sľubuje, že zmení údel svojho ľudu. Nikto by sa z nás by sa nečudoval, keby sa Ozeáš rozvedol s touto svojou ženou prostitútkou. Nikto by sa nemohol čudovať, keby sa Boh v tomto momente rozvedol navždy so svojim ľudom. Prečo to neurobil? Lebo chesed. Nič iné za tým nie je. Boh verne, lojálne, bez zásluh miluje svoj ľud. Tak? Presne tak, ako Boh verne a lojálne miluje nás, Ježišovi Kristovi. Myslím si, že táto jednoduchá správa by nás nemala nechať ľahostajným. Mala by nás naplňať vášňou a vášnivosťou. Každý rok chodím na sviatky k našim. A mám to rád. Nevymenil by som to za nič. Už som asi rozprával o tom, že mám rád hory a objavil som surfovanie nedávno. Ak by ste mi teraz dali 10 000 eur a povedali mi, môžeš ísť naspäť do Kanady a týždeň loziť po horách a potom ďalší týždeň sa surfovať v oceáne, alebo pôjdeš na sviatky k vašim, čo si vyberieš? Bez minutia oka by som si vybral sviatky u našich. A poviem vám prečo. Takto vyzerá môj príchod domov na každé sviatky. Zazvoním, lebo sa mi nechci brať kľúč. Naši mi otvoria dvere a za dverami stojí môj otec, veľký pajko, skvelý. S úsmevom od ucha buchu. Ktorý sa teší, že jeho syn prišiel domov. Mamka to už nevydrží a objíme ma. Ešte predtým, než môj otec si nepovedá, že vítaj doma. Ja by som tieto sviatky nevymenil za nič na svete. Neviem si predstaviť, čo by sa v môjom živote musel stať, aby ma takto moji rodičia neprivítali na Vianoce. Ja každé Vianoce môžem zažiť chesed u nás doma a preto by som to nevymenil za nič na svete. Tento chesed je viac než život. Vy, čo máte dobré rodiny, asi dobrých hodín, viete, o čom hovorím. Vy, čo možno nemáte to šťastie, že by ste zažili takúto domácnosť, aj tak vám možno by tom hovorí srdce, že toto je druh prijatia, ktorý by sme chceli zažiť. Ktorý som chcel zažiť. Že niekto nás príjme a bude milovať taký, aký sme, lojálne, bez zásluh, nech sa deje čokoľvek. Presne to robí Boh voči nám. Toto si potrebujem pripomínať, aby sme možno začali nachádzať vášeň pre Boha v dobe, ktorá je apatická. Máme Boha, ktorý nás Ježišovi Kristovi miluje nezaslúžene a verne, nech sa deje čokoľvek. Vôbec to nie je na nás. A v tejto láske môžeme kúpať svoju dušu. Týmto slovami som chcel utočiť hlavne na našu vieru.
ako prvú vec, ako môžeme reagovať na hriech v našom živote. No to druhé nie len viera, ale aj pokánie. Ako teda vyzerá pokánie, keď padneme do hriechu apatie? Mohli by sme povedať, že má potrebu na to čakať. Ak je to teda láska, tak na to čakajme ako na zalúbenie. Možno to príde, možno to nepríde. Trafí ma to ako tehla do hlavy a bude mimo, ale ma to netrafí a je to v poriadku. Moja aj vaša skúsenosť duchovného života asi je taká, že takto nefunguje. Na vášeň pre Boha sa nedá len tak čakať. Napríklad Peter vo jednom svojich listov kresťanom, ktorým hovorí, že vy už máte dedičstvo v nebi, hovorí tieto slova. Preto si opášte bedra svoje mysle, buďte triezvi, úplne dúfajte v milosť, ktorú dostanete pri zjavení Ježiša Krista. Tá fráza opášte si bedra neznamená nič iné, len vyhnite si rukavy. Pripravte sa na akciu. Teraz je čas pracovať. Pracovať na tom, aby ste došli tam, čo vám už Boh vydobil, Ježišov druh Kristovi, a to konkrétne večnosť. Ako teda môžeme pracovať? Ako môžeme ísť v ústretí Bohu, aby sme neprepadli do apatie? Mnoho z toho už viete, ale tak ako vy a ja si to potrebujeme pripomenúť. Ako môžeme ísť v ústretí Bohu, aby sme neopadli do apatie? Pravidelne čítame Bibliu a pokiaľ sa dá, môžeme sa ho naspamäť. Otvárajme to pomyselné okno, o ktorom som hovoril minule, do inej reality, v ktorej stretávame Boha, ktorého môžeme obdivovať a ktorý nás môže naplňať vášne pre Neho. Iné cesty nie. Ak chcete niekoho milovať, potrebujete ho spoznávať a tráviť ním čas. A takto je aj s Bohom. Potrebujete ho spoznávať a On sa dáva spoznávať v svojom slove. Začni deň týmto Bohom a touto Bibliou, ak sa dá, aj končí. Rob všetko preto, našli to svoje kreatívne motory, aby si to vedel robiť. Zastav sa aj počas dňa. Pripomínaj si tohto Boha, lebo inak ty a ja upadneme do apatie z nášho vzťahu s Bohom, aj voči svetu okolo nás. Ak nás už Boh nenatchne, asi málo čo nás natchne. Ďalšiu vec, ktorú môžeme robiť, je, že ak máte radi knihy alebo príbehy, skúste čítať životopisy kresťanov, ktorí boli pred nami. Tí veľkáni viery, ktorí boli pred nami. A keď ich čítame, môžeme vidieť to, že Boh sa nezmenil a môžeme vidieť to, ako oni poznali a milovali Boha. Ako sa tento Boh nezmenil, ako stále kráľuje vo svete a ako stále prináša svoje kráľovstvo. To je ďalšia vec, ako môžeme ísť v ústretí Bohu a neostať apatický. Posledná vec, ktorú môžeme začať už teraz na týchto bohoslužbách. Modli sa a vyznávaj. Ak je apatia hriech, ak sa pristihol v tejto apatii, že si nevášnivý voči Bohu, ktorý si zaslúžuje každú vášeň, vyznávaj to Bohu. Bože, ty si hoden moje úcty, nadšenia a vášne, no nie je to tak. Boh, ktorý úctievam, asi neexistuje, lebo ma nenaplňa vášňu. Odpusť mi to a natchni ma pre seba. Modli sa za to.